Sladká výzva Láskavosť cez sladko spája ľudí aj v našom meste a v útorok 25. januára potešila zdravotníkov v Bardejovskej nemocnici. Cieľom výzvy je potešiť tých, ktorí sú v každodennom nasadení a starajú sa o iných. Do celoslovenskej bábovkovej výzvy sa tentoraz zapojili zamestnanci aj študenti z gymnázia Leonarda Štekla. 23 sladkých báboviek poputovalo na 7 oddelení a v poobednejších hodinách prinesú aj koláčiky. S touto myšlienkou prišla naša pani inžinierka Slavka Zapáchová. Vlastne našla projekt Láskavosť cez sladkosť. Urobili sme výzvu na škole, žiacka rada, študentská rada sa toho chytila. Samozrejme prispeli aj kolegovia, učitelia a zamestnanci školskej jedálne. Rozhodli sme sa obdarovať našich zdravotníkov, keďže v tomto období to je určite potrebné a je dobré dať im vedieť, že na nich niekto myslí aj s radou študentov. V tej neľahkej dobe myslím si, že vaša práca je nadpráca. Sme veľmi vďační vám, ďakujeme. No a nech to netrvá dlho, aby ste si aj vy trošku oddychli. Je to milé prekvapenie, niektoré osobne poznám, takže vím, že sú to zlaté dievčatá. Hej, ďakujeme. Neskutočná vec pre nás. Veľmi veľká odmena, že to niekto na nás myslí. Ďakujeme veľmi pekne.